Ahoj, loviček. Jak ma počú, dobre? Haló, haló, raz, dva, tri, raz, dva, tri, raz, dva, tri. Teraz on mi to prebustil do piče. Dobre, to je takto? Čo ste robili? Aký ste mali víkend? Čo ste dnes robili? Vieš čo? Včera sme pili, aj bol tu aj Astatoro, ja, Peťo Baťany a Devi. Pili sme a dneska sme išli k Peťovi. A tam sme pozerali, asi tri filmy sme pozerali. Ako to ide? Pohoda, pohoda. Prežívam nejak. Eldeny by som si zahral chat. Ma to chytilo, ale neviem, musím sa ešte do tej hry dostať. Nič mi nepadá do piče. Vy ste dneska čo robili chat? Astatoro čaká, no za 30 minút ide vlak. Tak ja som mal vypité na tom drunk streame. No len chalani proste... Takto to bolo, ako to bolo, no. bol som najebaný, ale na druhý deň som sa ešte viac znajebal. S chalanmi tu na... To sme len tak chillovali, vieš, mimo streamu a sme pili. A kecali. Duško, on iba pil tak, že mal čaj s rumom. Ako sa mám uliať zo školy? Ospravedlnenku si napíš. Ako nič mi nepadá. Niečo musí padnúť, čet. Ale som nejaký unavený po tomto víkende, ty kokot. Dáme Elden Ring na chill a uvidíme, čo res napíše. Ak bude chcieť lolko, tak možno s ním dáme lolko. Ja neviem, na ako dlho to má. Ale niekto tu písal, že to má na 2 hodiny vraj. Začalo ho to baviť teraz? Aha. Takže Bono bol do počtu, hej. Tak ale on nemal vypité ani tiež, lebo má teraz nejaké zdravotné problémy. Tak asi sa necítil v pohode, vieš. Čo je pre teba lepšie? Tak ohľadom peňazí je pre mňa lepší donate, ale viac si vážim sub. Počkaj, podľa toho, aký donate chceš poslať, hej, to je druhá vec. Ak chceš poslať 500 euro 1000, tak potom si budem viac vážiť donate. Ja akurát odporúčam vape, žiadnu. Musíš ísť do obchodu a oni ti poradia. To je najlepšie, čo môžeš spraviť. Dal som si aj Nugosu, ale nejaký som vypnutý. Keď sme pozerali film a Statoro zaspal, ja som zaspal. Peťo jediný nezaspal. A pritom je s nás najstarší. On si zoberte, že bol predtým s nejakým kamarátom a vypili dve fľaše vodky dvaja a ešte potom pil kapitána a úplná pohodička na druhý deň. Ja nechápem. A ešte sme pozerali teraz na Netflixe nejaký ten, čo hral oného Free Guy. Neviem, jak sa volá ten typek. Tak tam bolo niečo, že neviem, jak sa to volalo proste. Že cestoval čase či čo. A dobrý film. Pozrite si, na Netflixe to je. Hey, baby. A... Kaberne, ty máš normálne záložky s Imgurami. Mi to príde. Kaberne, ty si honíš na mojich fotkách, však je to tak. Isto to tak je. A kto vie hrať s vás Elden Ring chat? Potrebujem nejakého, čo mi poradí. Čo bol najviac piatok, mám koronu a mal som horúčky 39, umieral som jak kokot chvíľkami, ojebával som sa jak pes na vašom streame. To som rád. To som rád. Čo potrebuješ na Elden Ring? Neviem. Neviem to ešte hrať, potrebujem sa to naučiť. Neniž, nepadlo, absolútne chat. Absolútne mi nič nepadlo. To je v piči. Dohral to i žalúd, neni sa čo báť? Ja aj takto potom, okej. Okay.